Ty si rozbila Zorkino auto? Nie ja, to on! Ale prečo do toho zase zaťahujete mňa? Ja som ti auto nerozbil, to bláznivý Julo. Neby ma! Ale musím ťa byť! Chodí s vydatými ženami, klame, až sa podarilo mu rozhadať jeho brata s jeho manželkou. No dobre, ale to nám teraz nahradí náklady na rozbité auto. Nám? To auto je moje. Ale, dobre, ja ti to všetko vrátim. Vrátim ti to, dobre? Hej, ja to som zvedavý, ako to zarobíš na to auto zase s vydatými ženami? Teda toto keby bol môj syn, tak ja ho zabijem. Jasne. No moment. Ty keď chceš zabývať syna, najprv si ho urob. Lidka, prosím ťa, vráť sa domov. Vráť sa, tak všetko dohodneme. Všetko bude v poriadku. Ani nápad. Lida, nevymýšľaj. Si vydatá, tvoje miesto je pri tvojom mužovi. Vieš, ako ma tam ponižujú? Nepáči sa im, čo robím? Ako sa obliekam? Vraj som ľoba! Čo si? Ženia! Emil, Lidka, uznaj, že doma chodíš skoro polonaha. No keď ťa doma nenaučili slušnosti, tak u nás tam slušnosť platí. Prosím? My sme ju nenaučili slušnosti? Emilko, uznaj to, ale je taká trošku... rozpustila. Bože, ty sa pozri na toho tvojho grázla. Moja Lidka aspoň nespáva s vydatými ženami. Ty čo sa smeješ? Čo sa smeješ? Čo ti je vtipné? Lidka, prosím ťa, vráť sa domov. Zabudni. Moju dceru nikto urážať nebude. A ty si pripravil ospravedlenie. Za čo? Za čo? Za všetko. Aj za tie peniaze, čo nám vrátite za to rozbité auto. Ale to sú moje peniaze. Domov, Lida, domov, utekaj. Tak som zvedavý, či máš plán, ako zarobíš tie peniaze. A vrátiš Lidku domov. Nasadaj. Pán Bože.